To bola hrozná noc. Vôbec som sa nevyspala. Všetko ma bolí. Koľko je hodín? Čo? To je už 60? Veď nestíham. Musím sa prezlieť. Fuj. Hnusná zubná pasta. Koľko je hodín? To je už 30? To je už 20? Rýchlo. Musím sa ešte postarať o fire. Rýchlo. Neponáhľaj sa. Rita, nebež, už som sa o neho postarala, aj osedlala som ti ho. Vďaka, May, si zlatá. Musím. Ahoj. Ahoj. Tak, a ideme do sedla. Bež, už je 7:35. Meškáme 5 minút. Ospravedlňujem sa, nestíhala som nič. To nevadí. Meškáš len 5 minút, to je dobré. Niektorí zmeškali aj pol hodinu. Wow, to by som asi nedokázala. Sekne ti to. Ďakujem aj tebe. Vyzerám takisto ako včera. To nevadí. Tak, Dneska ideme do Fort Pinty. počkaj, do Fort Pinty? Neboli sme tam včera? Včera sme boli tu na. Prepáč. To nevadí, ideme do Fort Pinty. Mala som hrozný sen. Sorry, nespala som celú noc. Snívalo sa mi, že babka premiestnila hrob mojej matky do Jarlheimu. Hrozné sny. Aha. To by bolo hrozné. Pôjdem za tebou. Som zvedavá, či vieš trasu do Fort Pinty. OK, tak ideme za mnou. O 30 minút dnes... No, asi nevieš dobre tú trasu. Neviem, kde sme a ani nemám tušenia, kde sme. No, tak tu sa práve vyrúbavajú stromy. Aha, OK, tak my prcháme. Tak, No, tak poď, ideme. skúsim to ešte raz, dobre? No, dobre. A keď zase neuhádneš, tak ja ti tú cestu ukážem. Tak tipujem. Pamätám si to podľa cintorínu. Iba podľa cintorínu. Na cintorín nechodím veľmi často. Aha. To nevadí. Ani ja na to nechodím až tak často. Mám 20, skončila mi škola, aj maturita a nič nestíham. To nevadí. To si predstav mňa. Keď odíde môj otec, všetko je na mne. Mám všetko zariadiť, aby seno sa odnieslo niekam do iného mesta, aby všetky kone, kto by chceli kúpiť, všetci, čo chcú jazdiť, tak mám toho dosť. Aha. No super, tak neviem, kde je mamkin hrob. To nevadí, prejdeme. Pozrieme sa všetci. Vincent, Emil, Dominik, Peter, Fero. Tie mená sú čudné. Sami chlapi. Zaujímavé. Emília. Aj dosť čudné hroby. Čo je to za meno? Poď mi pomôcť. Kde? Aké? Lenny. Lenny, OK, Lenny. Veronika a... Čo je to za meno? Anička, nie? Anička? Ja tam vidím S. Ale Sanička by to asi nemohla byť. Kde je moja mama? Možno bude ešte vo vnútri, poď. No, pozrieme sa. Tak asi tu nie. Počkaj, keď nie je tu, tak kde by bola? Radšej zavolám babke. Babi, si tam? Babi? Babi, si tam? Áno, som tu. Kde si? Rita? Áno? Prosím, čo si chcela? Prepáč, nemám tu dobrý signál, pôjdem inde. Dobre. Počuješ ma lepšie? Áno, oveľa lepšie ťa počujem. Som na Fortpínskom cintoríne a moja matka tu nie je. Aha, tak to sme ti mali úplne
Úplne som zabudla, že sme ti mali to skoršie povedať. Matkin hrob sme presunuli do Jarlheimu. Ale prečo? Nemôžem k nej chodiť. No, to je pravda, ale tam bolo viacej miesta a lepšie to tam bolo, vieš. Nejak tu na všetko to popadalo a je to tu strašidelné. Aha, takže vy si premiesňujete hroby a ja o tom ani neviem. Ahoj, babi. Annie, prepáč, dosť ma to navštvalo. To nie. Prepáč, nepočula som ťa. To nevadí, to je v poriadku. To je už Aha. v poriadku, ale je mi teba ľúto, že tu na nie je nič hrob tvojej matky. Ani môjho otca, oni boli spolu na hrobe, ale potom otca premiesnili do Golden Hills a mamu nechali tu.